Tak dáme si nahrávanie, beží. Dajte mi prosím vás do chatu odkaz, či ma počuť, či ma vidieť, či je všetko v poriadku, lebo nejako mám pomalý počítač. Pán Krošľak, ďakujem. Gustav, OK. Majka, všetko OK. No tak myslím si, že môžeme začať. Čiže ešte raz vás vítam. Minulý týždeň sme nemali technický webinár, ja som uskôr avizoval, že momentálne aj z hľadiska zaneprázdnenosti, aj z hľadiska toho, že tých informácií akože nie je až tak veľa, že budeme mať technický webinár každý druhý týždeň, ale nakoniec po dohovore s vedením spoločnosti, s ostatnými raditeľmi spoločnosti Skyway Capital sme odsúhlasili, že tento technický webinár, ak bude možné, tak bude každý týždeň, nakoľko je zaregistrovaných mnoho mladých ľudí a bude potrebné si preopakovať tie veci, ktoré sme už veľakrát preberali na technických webinároch, čiže spôsob fungovania spoločnosti, prečo fungujeme na základe offshore a tak ďalej. Čiže tieto veci, ktoré som už možno niekedy pred rokom, pred pol rokom odprezentoval, tak začneme znovu. Viem, že trošičku nastane asi taký menší problém, nakoľko teraz je veľmi veľa aktivít, ja o nich budem hovoriť, tak nie som si istý, že každý týždeň sa budem môcť prihlásiť, ale v každom prípade, pokiaľ by k tomu prišlo, tak za každým sa dohodnem s Jožkom Millešom a on potom bude môcť robiť tento technický webinár miesto mňa. No, toľko to na úvod. Aby som dnes tak vo všeobecnosti chcel pohovoriť o tých veciach, ktoré sú momentálne aktuálne. Máme veľa aktuálností, aj keď možno na prvý pohľad nie je vidieť tá práca, ale v pozadí ako management Skyway Capitalu veľmi intenzívne sa zaoberáme viacerými vecami. Viete, že minulý týždeň bolo už, myslím, štvrté školenie, štvrtý tréning s pánom Galatom v Tbilisi, v Gruzínsku. Ja len môžem jedno povedať, Tbilisi, veľmi pekné mesto, starobilé mesto, je tam lanovka dokonca vybudovaná, mali sme na ňu priamy výhľad z terasy nášho hotela. Boli tam niektorí spolupracovníci spoločnosti Skyway Capital, samozrejme zo Slovenska, z Čiech, Jožko Ileš, Jožko Pavčo, pán Trčka, pán Vajgl s manželkou. Čiže mohli priniesť a priniesli určite tie informácie. Bol to veľmi efektívny tréning, naučili sme sa veľa nových vecí. Bol to taký, by som povedal, predposledný, nakoľko takýto tréning sa ešte bude organizovať vo Vilniuse 24. a 25. novembra. A 26. novembra, hneď deň po ukončení tohto tréningu s pánom Galatom, odštartujeme prvé kolo školení alebo tréningu o duplikácii. Celý ten nasledujúci deň, to 26. novembra, budeme robiť prezentáciu ja. Bude to všetko, tá prezentácia bude ohľadne budovania tímu, ohľadne budovania sietí, ohľadne tých vecí, ktoré je potrebné robiť, aby človek bol úspešný. Budeme tam hovoriť o povinnostiach sponzora, budeme tam hovoriť samozrejme o tých základných krokoch od začiatku, čo je potrebné urobiť, keď sa nový človek zaregistruje. Budeme tam hovoriť o telefonovaní, o mennom zozname, o cieľoch, budeme tam hovoriť, ako sa vysporiadať s námietkami a tak ďalej. Čiže veľa, veľa užitočných vecí, ktoré vám určite pomôžu
k tomu, aby ste úspešne ako nováčikovia odštartovali tento biznis, alebo ako už tuší spolupracovníci, aby ste skvalitnili, poprípade doplnili niektoré zručnosti, ktoré ste doteraz nerobili. A tento tréning poplatok bude osobitne, čiže nie je nutné, aby ste boli na všetkých troch dňoch. Hovorím teraz k tým klientom spoločnosti Skyway Capital, ktorí sa nezúčastňovali na tých predchádzajúcich tréningoch s pánom Galatom, čiže nemôžu prísť na ten ďalší tréning toho 24. a 25. novembra, ale môžu prísť na ten, na to moje školenie, na ten môj tréning 26. Bude možnosť v osobných kabinetoch sa na tento tréning osobitne prihlásiť. Takže toľko to tomuto tréningu, čiže odštartujeme tým vlastne ten tréning alebo to školenie ohľadne duplikácie. Bude samozrejme viac takýchto tréningov, školení. Určite jeden deň vyčleníme aj napríklad na Slovensku v januári, nakoľko, hneď vám to pozriem presne, 26. a 27. januára bude medzinárodná konferencia na Slovensku. Chceli by sme to urobiť v Jasnej, aby tam bola možnosť aj lyžovania. A určite pridáme k tomu ďalší deň, alebo možno robíme jednodňovú medzinárodnú konferenciu a ten ďalší deň opäť bude o duplikácii, o tom, aby sme čím viacej ľudí mohli z tohto systému preškoliť, čiže zapisujte si dátumy. Objaví sa to samozrejme v kalendári podujatí taktiež. Čo sa ešte udialo, viete, že bola informácia o založení 0. kilometra v Arabských Emirátoch, respektíve v Abu Dhabi. Zatiaľ nevyšlo z toho oficiálne video, holding pripravuje aj fotografie, oficiálne video. Prislúbili, že v najbližších dňoch sa to objaví na stránkach RSV a na stránkach pána Junického. Samozrejme, preberieme všetky informácie, ktoré budú prístupné, budeme informovať. Je to veľmi významný medzník, nakoľko vieme, že partneri z Emirátov pridelili spoločnosti Skyway pozemok v hodnote okolo 750 miliónov dolárov. Možno, že niekomu sa to zdá veľmi veľa, ale nájsť kvalitnú pôdu v Arabských Emirátov nie je ľahká vec a naozaj kvalitná pôda, lebo takové územie je veľmi, veľmi drahé. Samozrejme, že Pajunický dostal za úlohu vybudovať tam technopark, podobný ako Marinej Gorke. Prvá fáza toho technoparku by mohla byť ukončená niekedy v marci, v apríli, kde sa potom bude testovať vysokorýchlostný dopravný systém. Vieme, že z výstavy z Inotransu v Berlíne náš Unilio putoval do Marinej Gorky, kde sa už prevádzajú základné testy technologické, technické a tak ďalej. A potom v Emirátoch, respektíve v Abu Dhabi, sa budú robiť rýchlostné testy. Viete, že vyšla informácia, že po úspešnom absolvovaní všetkých tých testov certifikačného procesu priamo tam v Arabských Emirátoch bude realizovaných viacero projektov, hovorilo sa niekoľko desiatok projektov v celkom zaujímavej hodnote. Hovorilo sa o kontrakte okolo 10 miliárd dolárov, čiže naozaj bude veľa závisieť od toho, ako tie skúšky dopadnú, ako ten test
testy dopadnú ako certifikačný proces. Čiže z toho hľadiska určite pani ministri bude potrebovať našu pomoc, teraz mierím na investície, lebo budovanie toho technoparku bude financovať ako holding. Takže my sme prislúbili, že robíme všetko preto, aby tá výstavba mohla hladko prebiehať, aby sa veci robili na čas. A samozrejme, aby tí arabskí partneri videli, že sme profesionálna spoločnosť, že vieme držať slovo. Takže bude tam možno samozrejme ďalších investícií. Čo sa týka ďalších aktivít, ktoré v poslednom čase sú aktuálne, samozrejme o všetkých týchto veciach, aj o iných veciach, ktoré dnes ešte nebudem hovoriť, budem vás informovať na stretnutí VIP klientov v spoločnosti Skyway Capital, kde sú samozrejme pozvaní všetci. Rád som tam videl aj nováčikov, ktorí nemajú ešte dostatok informácií. To stretnutie bude v sobotu, teraz v Trenčíne, v hoteli Magnus, priamo proti štadiónu hokejovému, čiže 20. októbra, hotel Magnus, Trenčín. Začíname o 12. hodine registráciou, potom o jednej začína vlastne to stretnutie, kde si myslím, oznejú veľmi významné veci aj pre nováčikov, aj pre už skôr zaregistrovaných klientov spoločnosti, ako spolupracovníkov spoločnosti Skyway Capital, čiže aj týmto vás srdečne pozývam na toto stretnutie. Samozrejme, občerstvenie, káva a tak ďalej, klebičky, nejaké sladkosti, to je zabezpečené. Lebo po tomto stretnutí ja v stredu spoločne s pánom Maslovom aj s pánom Teom odchádzame do Vietnamu, nakoľko sme dostali od pána Junického poverenie po tom stretnutí, ktoré som absolvoval s pánom Vladimírom Maslovom asi pred 2 týždňami v Minsku, kde sme absolvovali veľmi rýchle stretnutie s pánom Junickým. Tesne potom, ako on sa vrátil z Arabských Emirátov, sme tam leteli v nedeľu, po obede, pondelok sme mali rokovanie a hneď po obede, pondelok po obede sme leteli naspäť. Cieľom toho rokovania v Minsku bolo informovať pána Junického o našich aktivitách ohľadne projektu San Bernardino vo Švajčiarsku, informovať ho o našich aktivitách vo Vietname. Veľmi dôležitý výsledok z tohto rokovania bolo, že pán Junický odsúhlasil projekt San Bernardine. Máme pripraviť finančný plán, čím skorej dohodnúť kontrakt s partnermi. Aj dnes sme si volali s partnermi tohto projektu. Dokonca nedeľu do obeda sa stretnem s nimi v Maďarsku. Pripravíme zmluvu na podpis, podpíše sa zmluva a hneď po podpise zmluvy, ako to len bude možné, spustíme financovanie tohto projektu, nakoľko je tam potreba vyrobiť novú technológiu, lebo viete, je to projekt, ktorý ide do kopca, je to vlastne nahradenie starej lanovky, ktorá bola v San Bernardine našou technológiou. Je tam stúpanie 38 stupňov, čiže tie bežné unibusy alebo unibajky by toto stúpanie nezvládli. Čiže Pajunický tam prislúbil fungovú technológiu, ktorá bude prispôsobená tým
potreba lyžiara, aby sa tam lyže dali brať, alebo snowboard a tak ďalej. Ale samozrejme výroba novej technológie začne, keď príde prvá predplatba, čiže aj kvôli tomu my musíme čím skorej spustiť financovanie tohto projektu. Vieme, že celý ten projekt San Bernardín je rozfázovaný na tri etapy. V konečnej etape má tam vzniknúť naozaj také, by som povedal, kompresové, oddychové, relaxačné centrum, ktoré bude veľmi príťažlivé pre návštevníkov. Chceme prepojiť aj to mestečko San Bernardino s týmto vlekom. Čiže naozaj roboty je veľmi veľa. My sme samozrejme po skončení rokovania s pánom Ilickým rokovali aj s pánom Kirillom Badulinom, ktorý je vedúcim technickej kancelárie. Dohodli sme určité postupy, dohodli sme tú stránku technologickú, technickú, čiže on nám poskytne všetky informácie, dostal poverenie od pána Ilického, čiže začala veľmi efektívna spolupráca na prípravnej fáze alebo predprojekčnej fáze projektu San Bernardino. Každý jeden takýto adresný projekt budeme robiť spolu s technickým oddelením na holdingu, čiže oni nám pomôžu v tej predprojekčnej príprave. No a samozrejme potom každý projekt, keď pripravíme na vykonanie, tak pán Junický musí odsúhlasiť, až po odsúhlasení už ide tá akčná fáza, by som povedal, implementácie projektu. Čiže San Bernardino, ako som hovoril, je odsúhlasené, teraz sa robí tá predpočná príprava, no a potom príde na rad aj financovanie tohto projektu, výroba technológie, príprava tam všetkých tých vecí, ktoré je nutné, výber firmy, ktorá to bude robiť tú montáž, takže veľa práce. Ale zase na druhej strane, keď my prejdeme všetkými tými krokmi, ktoré je nutné urobiť na prípravu týchto adresných projektov, potom samozrejme už tieto kroky budeme automaticky aplikovať na každý jeden adresný projekt, čiže potom už tá prípravná fáza bude o mnoho kratšia. Čo sa týka Vietnamu, tiež sme informovali pána Ilického o našich aktivitách, že sme navštívili univerzitu, kde sme poslali na odsúhlasenie memorandum of understanding, čiže memorandum o porozumení, memorandum o budúcej spolupráce. Informovali sme pána Ilického o stretnutí rezonuje zvuk? Nie je dobrý zvuk? Dajte mi odkaz do četu. Je niečo so zvukom? Seta. Ako internet ja mám dobrý. Chrčí. Seta chrčí. Čo to môže byť? Skúsim to trošku stiahnuť. Pridám radšej na počítači a skúsim to takto a potom ho trošku stiahnem. Skúsim teraz hovoriť a dajte mi tak priebežne do chatu. OK, fajn. Dobre, čiže možno budem hovoriť trošku pomalšie, tak budete lepšie rozumieť. No, poďme sa vrátiť k tomu Vietnamu. Pán Ilický jednoznačne súhlasil s našimi aktivitami. Viete, že tam sme sa stretli s našim partnerom, so spoločnosťou PHM, ktorá je vládnou spoločnosťou, kde momentálne práve dnes som posielal dopis adresovaný premiérovi Vietnamu, na ministerstvo dopravy, na ministerstvo kultúry.
a samozrejme aj spoločnosti PHM, nakoľko sme dostali jasné inštrukcie na založenie spoločnosti tam vo Vietname Joint Venture, do ktorej samozrejme potom vstúpi pán Junický. Aj z tohto dôvodu, aby sme urýchlili tieto veci, lebo bolo tam jednanie už o konkrétnych projektoch, tak pán Junický nám pridelil pána Kirila Badulina, viete, vedúceho technického oddelenia, a vyšiel s nami, čiže 24. októbra, budúci týždeň v stredu, letíme opäť do Hanoja. Pán Badulin príde za nami 28. v nedeľu, aby on je tá kompetentná osoba na vysvetlenie tých technických, technologických otázok. Opäť bude taká uzavretá prednáška pre profesorov na univerzite. Budeme finalizovať podpísanie zmluvy o spolupráci. Informoval som o tom, že univerzita veľmi aktívne pristúpila k tejto veci, nakoľko práve táto Hanojská univerzita dopravy a komunikácie má veľmi dobré vzťahy s Moskovskou univerzitou dopravy, tam, kde už máme podpísanú zmluvu o spolupráci. Takže veľmi aktívne aj tí profesori, ktorí vyučujú dopravné systémy, veľmi aktívne sa zapájali do diskusie. No a samozrejme, ako vždy, keď niekde idete prvýkrát prezentovať túto technológiu alebo tento dopravný systém, tak vzniká veľa technických otázok, veľa otázok ohľadne technológie. A práve kvôli tomu, aby pán Junický si bol istý, že tam odznejú správne veci, že tam odznejú správne informácie, tak ide s nami aj pán Badulin. Samozrejme, že stretneme sa so spoločnosťou PHM, pôjdeme pozrieť potenciálne projekty. My sme už minulý týždeň dostali dopis od Ministerstva kultúry Vietnamskej socialistickej republiky, že proste vítajú možnosť spolupráce spoločnosti PHM so spoločnosťou Skyway Capital. No a teraz by sme boli veľmi radi, keby sme sa s predstaviteľmi aj ministerstva kultúry, aj ministerstva dopravy mohli stretnúť, nakoľko tam budeme mať odborníka na technológiu, aby sme im tú našu technológiu a tú našu víziu, ako pomôcť Vietnamu v budovaní dopravných sietí, aby sme im to mohli celé veľmi odborne objasniť. Čiže budeme tam mať viacero stretnutí. Mimochodom sa ozvali z Vietnamu viaceré spoločnosti, ktoré jedna z nich dokonca priamo pánu Junickému napísala dopis. Potom pán Junický nás povedal, aby sme odpovedali. Včera alebo predvčerom som odpovedal na ten dopis tie ďalšie spoločnosti. Samozrejme, budeme s každým jednať. Sú vítaní všetci, ktorí chcú pomôcť uplatnení našej technológie vo Vietname, no ale samozrejme tie priame rokovania už budú s tou novozaloženou spoločnosťou vo Vietname, aby proste každý vedel, že už tam nejaké aktivity boli dané, že je tam podpísaný nejaký dohovor s touto spoločnosťou PHM. No a teraz máme za úlohu pripraviť veľmi rýchlo založenie tej novej spoločnosti a už potom cez túto novú spoločnosť rokovať aj s ostatnými záujemcami. 2. novembra sa vraciame naspäť z Vietnamu. Pevne verím, že s pozitívnymi informáciami. Samozrejme, po návrate vás budem informovať. No a pobudneme nejaké 3 dni doma a 7. novembra odlietame s pánom Maslovom do Nigérie. Nie som tomu veľmi rád, lebo včera som absolvoval povinné očkovanie nejakými 4 vakcínami a
Necítim sa celkom fit po tej vakcinácii, ale podmienkou, aby som dostal vízum, tak je nutná vakcinácia. Tak ideme priamo do Lagosu, je to bývalé hlavné mesto Nigérie. Viete, že v Nigérii je situácia nie veľmi, by som povedal, taká bezpečná, sú rôzne informácie, idú tam voľby. Ja som našiel na ministerstve zahraničných vecí informácie, že proste tam nejaká organizácia Boko Haram robí nejakú neplechu. Dali sme si podmienku, že odcestujeme tam, ale naša podmienka bola, aby sme mali 24-hodinovú ochranu, aby sme boli v kvalitnom hoteli. Samozrejme, z toho hotelu nebudeme vychádzať. Konferencia bude tiež v tom hoteli, kde budeme ubytovaní. Konferencie sa má zúčastniť 500 tisíc ľudí. Je tam zaregistrovaný informácie asi 5 tisíc klientov. Na konferencii by malo byť viac ako 1 000 ľudí. Máme sa stretnúť aj s oficiálnymi predstaviteľmi, samozrejme v tom hoteli, kde budeme ubytovaní. No a potom pondelok po konferencii, kde odmietáme späť. Tam ma sú dotalinu ja na Slovensko. No, pevne verím, že všetko bude v poriadku. Na týchto prípadoch, pokiaľ samozrejme nebude také internetové spojenie, tak nebudem môcť robiť tieto webináre. Ale zase, ako som hovoril pri Vietname, keď prídeme, podám informáciu, po prípade v tom čase, keď ja sa nebudem môcť pripojiť, tak Jožko Ilieš urobí technický webinár. A potom 22. odchádzame do toho Vilniusu 22. novembra na tréning a opäť niekedy 4. decembra sa pripravuje tiež druhá veľká konferencia v Hanoji, respektíve 8. decembra bude konferencia v Hanoji. No a pár dní predtým už by sa mali podpisovať všetky tie relevantné dohody ohľadne projektov, ktoré sa týkajú Vietnamu, čiže bude treba opäť vycestovať do Vietnamu a prosím vás, máme tu Vianoce. Ďalšie aktivity, na ktorých momentálne pracujeme, viete, že pán Jorge López navštívil Ekotechnopark minulý mesiac Argentíny. Intenzívne komunikujeme spolu. Bol odposlaný návrh zmluvy, ktorý by sa týkal 5 krajín Južnej Ameriky. Je tam Argentína, Peru, Bolívia, Uruguay, ešte niektoré dve krajiny, kde by sme priamo začali potom rokovanie na najvyšších úrovniach. Momentálne tá zmluva bola posúdená, poslali sme naše výhrady, včera sme dostali od nich objasnenie. Ja verím, že po prílete z Vietnamu príde taktiež podpisu tejto zmluvy, založenie spoločnosti v Južnej Amerike, spoločnej, taktiež joint venture spoločnosti a začneme pracovať aj na juhoamerickom trhu. Máme tam také ďalšie želiesko v ohni. Môj veľmi dobrý priateľ sa stal veľvyslancom na Kube a z vlastnej iniciatívy aj on usporiada teraz dve veľké, keď by som povedal, zoznamovacie, nie konferencie, ale taký zoznamovací večierok s ostatnými veľvyslancami z tej oblasti, z tej karibskej oblasti. Už niektorí z nich konkrétne prejavili záujem o našu technológiu, takže myslím si, že ten druhý taký väčší potenciálny trh v budúcom roku bude práve tá Južná Amerika, tie
prilahlé ostrovy, ktoré sú tam v Karibiku, lebo naozaj, naozaj veľmi efektívne on tam začal pracovať. A v rámci tej svojej činnosti veľvyslanca, kde len môže, hovorí o technológii Skyway, o našej technológii a viac menej 2-3 krát týždenne komunikujeme spolu a tiež mi hovoril, že je tam veľmi vysoký záujem. Ja som tam totiž to mal ísť koncom októbra, nakoľko je tam veľká výstava technológií, nielen dopravných technológií, ale vo všeobecnosti v Havane, ale z časového hľadiska samozrejme nemôže na všetko zvládnuť. Tak sme sa dohodli na tom, že on usporiada niekoľko takýchto sedení, niekoľko takýchto konzultácií s veľvyslancami iných krajín a podľa toho výsledku potom možno začiatkom budúceho roku by sme absolvovali tiež cestu do Južnej Ameriky. Čiže vidíte sami, že tých aktivít je dosť. Ja som hovoril, že nie je vidieť tá práca, ktorá sa momentálne robí v Skyway Capital, myslím, takáto práca nás, managementu, ale veľmi intenzívne pracujem, aby ten budúci rok naozaj viacero projektov mohlo reálne odštartovať. Tento týždeň, respektíve budúci týždeň, možno pondelok, utorok, budeme hovoriť aj s pánom Junickým a s pani Nadeždou o prechode na 13. etapu, že žiadny skok tam nebude samozrejme na 14. ako som videl nejaké informácie na Facebooku. Skôr pre motiváciu skorších investícií klienti budú motivovaní s tým, že tá 13. etapa bude tak rozfázovaná na viacero podetáp s rôznymi diskontami. Samozrejme, o tom budeme informovať všetkých vás. Takže bude normálne 13. etapa. Kedy presne sa prejde na 13. etapu, pevne verím, že možno v budúci týždeň už by sme mohli vedieť, no a samozrejme, že keď sa to dozviem, tak vás budem o tom informovať. Čo sa týka tej našej spoločnej práce, uvidíme ešte v tomto roku, ako sa podarí zorganizovať konferenciu. Ja by som bol veľmi rád, keby sme ešte jednu takú spoločnú konferenciu s Českou republikou zorganizovali. Určite, ako som hovoril, tá medzinárodná konferencia bude v januári, to už je tradícia, že tie na nový rok, tie medzinárodné konferencie začíname na Slovensku. Určite bude potrebné rozbehnúť tie školiacie systémy o tej duplikácii, objasňovať pre vašich klientov v sieti, čo je nutné urobiť, ako tú prácu robiť. Ja budem mať v dispozícii samozrejme všetky prezentácie, budú nahraté na kľúč, čiže pokiaľ sa toto stane, ja to všetko pripravujem aj so spoločnosťou Golden Rob na ten 26. november, ale samozrejme už skorej to bude všetko hotové, nakoľko bude potrebné tie prezentácie preložiť. Budú všetky na kľúči, takže budete ich mať potom aj vy k dispozícii, aby ste mohli podľa tých prezentácií školiť vašich líderov, vašich ľudí vo vašom týme. Čiže tieto novosti, ktoré sa momentálne spomínalo ohľadne adresných projektov, samozrejme, pán Junický momentálne všetko svoje úsilie venuje, aby sa začalo zdárne s tým projektom v Arabských Emirátoch. Je to veľmi dôležité z hľadiska imidžu. Je to veľmi dôležité z hľadiska
odbornej verejnosti, že Arabi alebo proste tí partneri z arabských krajín chcú s nami kooperovať, že je podpísaná tam dohoda, že je podpísaná zmluva na vybudovanie ekotechnoparku, nakoľko celý svet vie o tom, že v tých arabských krajinách túžia po najlepšej technológii, že nepodpíšu zmluvu len tak s nejakou spoločnosťou, ktorá by sa tam mohla etablovať. To je proste aj náš imidž a preto Pajunický to svoje úsilie sústreďuje na tento región. A samozrejme, z tohto hľadiska je to možno dobré aj pre nás, lebo my ako vlastne zmluvná spoločnosť s holdingom máme plné právo iniciovať adresné projekty, pripraviť tu tie kroky počas projektovej prípravy, de facto v spolupráci s technickým úsekom na holdingu pripraviť komplet celý projekt na odsúhlasenie s pánom Junickým. Takže v tomto, pokiaľ máte aj vy možnosť proste mať nejaké dôležité kontakty, samozrejme radi privítame, môžeme všetko predebatiť. Nemáme žiadne proste nejaké tajnosti alebo zábrany. Cez takýto kontakt ešte po návrate z Vietnamu aj cestujem do Srbska, nakoľko jeden primátor jedného mesta veľmi, veľmi proste agilne ma bombarduje, aby som tam prišiel na nejaké 2 dni na rokovania aj so oficiálnymi činiteľmi, nakoľko majú eminentný záujem o vybudovanie našej technológie. Čiže objavujú sa tieto veci, aj tá odborná verejnosť začína byť veľmi zainteresovaná. No, samozrejme, druhá stránka veci, že veľakrát závisí to rozhodnutie od politikov, ale nakoľko my budeme schopní vyvinúť za aj tú odbornú verejnosť cez tie nižšie štátne funkcie, by som povedal, tlak na tých tam hore, tak skôr či neskôr tá nejaká zábrana povolí. My sme počas návštevy Tbilisi sa stretli s ďalším primátorom jedného blízkeho mesta, Tbilisi tiež prejavil veľmi eminentný záujem, aby sa tá technológia začala uplatňovať v Gruzínsku. Dohodli sme presné kroky, ktoré oni musia urobiť, aby sme my napríklad mohli prvý ten nástrel toho projektu urobiť. Čiže momentálne čakáme na vstupné informácie od nich a ja si myslím, že keď takýmito krokmi budeme robiť tieto adresné projekty, tak skôr či neskôr sa táto technológia spopularizuje. I preto aj z tohto dôvodu teraz sa sústredujeme viac menej na to San Bernardino, nakoľko my potrebujeme mať referenčný pilotný projekt v Európe. Lebo viete dobre, že stretávam sa mnohokrát s vplyvnými ľuďmi, stretávam sa s politikmi, stretávam sa na rôznych fórach a veľakrát odznie otázka, že kde tá technológia už funguje. No a keď poviem, že v Bielorusku, tak trošku taký odstup proste. Tak rozmýšľam, čo tak v takom Bielorusku môže fungovať? Čo, akú technológiu vy tam staviate? Čo v tom Bielorusku môže byť dobré? No a keď vybudeme budúci rok projekt San Bernardino, to bude predsa iné, keď povieme, že áno, vo Švajčiarsku táto technológia funguje, máme tam prvú časť nášho projektu hotovú, nech sa páči, pokiaľ máte záujem, môžete sa ísť na ten projekt. Problém. Teraz dobre. Preložím. Dobre, čiže vidíte sami, že ako tie
huby po daždi sa objavujú tie adresné projekty. Samozrejme, my aj z tohto dôvodu, nakoľko tých finančných alebo financovanie tých projektov bude robené rôznymi spôsobmi. Niekde to budú tie spomínané pokyny, niekde to budú možno väčší investori, niekde zainvestujú mesta, niekde zainvestuje tá, ktorá vláda. Čiže a niekde to bude mix investičných možností. Aj z tohto dôvodu je potrebné pre nás, aby sme už tieto investície adresných projektov robili samozrejme legálne, aby sme ich robili v rámci jurisdikcie, ktorá momentálne existuje. A z tohto dôvodu je veľmi potrebné, aby sme dotiahli založenie toho nášho investičného fondu EcoPlanet. Už je to v poslednom štádiu, všetky dokumenty sú zhromaždené, odposlané, už len čakáme do zápisu. A ešte jeden veľmi dôležitý argument pre založenie tohto celosvetového investičného fondu EcoPlanet je, že my potrebujeme proste vystupovať voči partnerom dôveryhodne a myslím, že takýto fond bude veľmi dôležitou, veľmi serióznou, alebo bude veľmi serióznym partnerom hocikomu, kde sa pôjdeme predstaviť. Predsa už to nie je SROčka s nejakým minimálnym majetkom, ale je to celosvetový investičný fond. No a tento celosvetový investičný fond EcoPlanet bude zakrývať vlastne aj alebo zastrešovať aj našu spoločnosť SkyWay Capital. No a v rámci tohto fondu potom my budeme vytvárať rôzne oddelenia, rôzne odborné oddelenia. Jedno odborné oddelenie bude určite mať na starosti spoluprácu s holdingom v tej predprojektovej príprave, čiže cez toto oddelenie pôjde tá technická, technologická časť každého adresného projektu. Cez ďalšie oddelenie, ktoré bude právneho charakteru, právne oddelenie pôjdu všetky zmluvy, čiže to právne oddelenie bude musieť zrevidovať návrhy zmluv, dať nám patričné návrhy, proste čo podpísať, čo nepodpísať a tak ďalej. Vo veľa prípadoch, a bude samozrejme viac takýchto oddelení v rámci EcoPlanetu a fondu EcoPlanet. Samozrejme, vo veľa prípadoch tieto oddelenia budú outsourcované, čiže nebudú to zamestnanci tohto fondu, ale budeme robiť tieto veci veľakrát na objednávku, čiže outsourcovať podľa potreby, keď bude viacero projektov, viacero zmluv alebo viacero kontraktov na posúdenie, ako môžeme zainteresovať samozrejme viacerých. Budú tam určite právnici, budú tam určite odborníci z dopravy a tak ďalej. Takže toto z nášho hľadiska je veľmi, veľmi dôležité, aby sme v tomto roku ohľadne prípravy tohto fondu EcoPlanet, aby sme to tu zafinišovali, aby sme založili na postupne do konca tohto roka vytvoriť aj jednotlivé oddelenia, ktoré už priamo sa budú podieľať na tej príprave toho, ktorého adresného projektu. Tu vidím možnosť uplatnenia sa možno niektorých z vás, ktorí ste sa zúčastnili tých tréningov alebo školení Jurija Galatu. Ďalej vidím uplatnenie týchto ľudí, že sa stanú takými hovorcami alebo tvárami spoločnosti SkyWay Capital. Nakoľko sami vidíte, že tých aktiví začína byť veľa, toho cestovania začína byť veľa a veľakrát je to únavné, lebo prelietávate cez niekoľko časových zón. Sú tam časové posuny dosť relevantné v niektorých častiach, kde začíname aktívne spolupracovať. Takže budeme určite
týchto ľudí využívať aj na napríklad na prednáškovú činnosť, na konferenciách, kde my nebudeme stačiť zvládať tú situáciu, tak samozrejme tí ambasádori, alebo tí ľudia, ktorí sú podkutí, ktorí samozrejme sú odborne zdatní, ktorí absolvovali tieto tréningy, školenia, ktorí vedia, čo hovorí, ktorí majú preštudovanú nielen našu osobnú stránku Skyway Capitalu, ale stránku pána Junického, RSV stránky a tak ďalej. Čiže sú podkutí a majú tie správne informácie, čiže budeme týchto ľudí na tieto účely využívať. Samozrejme, ďalšia možnosť uplatnenia je napríklad skôr či neskôr začneme nejaký projekt aj na Slovensku, alebo v Čechách, alebo v Maďarsku, alebo v Poľsku, alebo no, v Nemecku nehovorím, bo tam je Siemens, ale v Rakúsku napríklad. No, my budeme potrebovať koordinátorov na komunikáciu, koordinátorov týchto projektov v tých jednotlivých krajinách. Takže to je ďalšia možnosť uplatnenia sa. No a pevne verím, že v krátkej budúcnosti sa vynoria ďalšie možnosti, nakoľko viete, ako je príbeh o tej valiacej sa snehovej guli zo strechy, že nabaluje sa, nabaluje sa, nabaluje sa, z tej malej gulky vzniká ohromne veľká, veľká gula a takto bude aj s tými traversnými projektami. No vidíte, keď reálne začneme, nehovorím, že už dobudujeme, len reálne začneme budovať niektorý adresný projekt a bude tá aplikácia, ktorú som už raz spomínal, v mobile, kde sa bude môcť sledovať postupná realizácia toho adresného projektu, že ako sa to začne celé zrýchlovať a naozaj budeme potrebovať potom aj vašu pomoc, hlavne tých vás, ktorí absolvujete tieto školenia a tréningy. Čiže ja si myslím, že zameranie, ktoré som chcel, alebo ktoré som si určil, aby som vás tak v krátkosti poinformoval o tých hlavných adresných projektoch, na ktorých momentálne pracujeme. Čiže už z tohto vidíte, že to môže byť viac ako 5, napríklad vo Vietname sa jedná o 3 adresné projekty. Máme tu San Bernardino, máme tu Argentinu, máme tu ďalších 5 krajín v Južnej Amerike, máme tu samozrejme Kubu, prilahlé oblasti, máme tu arabské krajiny. Čiže budúci rok bude veľmi dôležitý pre nás to praktického hľadiska, aby sme hneď od začiatku začali zabezpečovať tie podmienky vstupu spoločnosti na burzu a samozrejme voľný prístup proste narábania s našimi certifikátmi, našimi akciami. Nemám ešte presné informácie, kedy sa spustí ten proces odkúpenia pred dávkou od klientov spoločnosti. Podľa informácií pána Junického ešte z Ekofestivalu, tak sa ten proces má spustiť teraz v októbri. Aj z toho hľadiska si nemyslím, že sa spustí zároveň aj proces odkúpenia podielov, aj prechod na 13. etapu. Už aj z hľadiska férovosti, alebo proste, aby sa tieto dve veci nemiešali. Nás sa to ako spolupracovníkov spoločnosti Skyway Capital momentálne nejakým spôsobom netýka, lebo tých 2 milióny dolárov, ktoré boli spomínané pánom Junickým v Ekofestivale, ktoré sa vyčlenili na toto odkúpenie tých podielov od tých klientov, ktorí si chcú ich odpredať, to sa týka roku 2014. Potom príde rád rok 2015. A ešte sa to nás netýka, až rok 2016 sa nás týka. Ja si nemyslím, že to bude až tak veľmi, veľmi skoro.
tak ja skôr si myslím, že už budeme aktívne budovať niektoré adresné projekty, pokiaľ dojde na ľad odkúpenia podielov z roku 2016. V každom prípade ja idem iným smerom. Ja investujem, ako som hovoril, v každej etape som robil investície. Robím investície momentálne v tejto 12. etape. Budem robiť investície v 13. etape, budem robiť investície v 14. aj 15. A samozrejme, popri tom tam bude možnosť dať si investície do adresných projektov. To bude vaše tiež slobodné rozhodnutie. Podľa toho bieleho papiera, ktorý sa pripraví, kde bude detailný popis každého jednotlivého adresného projektu, výška investícií, dĺžka otvorenia finančnej, ale možnosti financovania toho projektu, prínos toho projektu, výnos toho projektu, čiže tieto veci budú všetky zadefinované. Na podľa týchto charakterísk vy budete môcť samozrejme sa rozhodnúť do tohto áno, do tohto nie, do tohto opäť a tak ďalej. To už bude závisieť len a len od vás. Aj tu investujeme priebežne. Samozrejme, držím palce. Ešte jedna vec. Určite do toho Vilniusu budem potrebovať človeka, ktorý bude simultánne prekladať zo slovenčiny do ruštiny, nakoľko mal som robiť to školenie v angličtine, ale nakoľko z toho dôvodu, aby to proste išlo od srdca, aby som vedel podať emócie, tak som sa rozhodol a presvedčil som ďalších členov manažmentu, že by najlepšie bolo, aby som to prezentoval v slovenčine, s tým, že tam bude simultánny preklad priamo na pódiu do ruštiny, a potom preklad kabinka do ďalších jazykov, čiže norby, pokiaľ ako by to bolo možné, pokiaľ tam budeš, vidím, že píšeš, že budem tam, tak by som to samozrejme rád využil, zneužil. Nakoľko tam je potrebné mať človeka, tlmočníka, ktorý vie, čo ten sieťový marketing je, alebo vie, čo je budovanie týmu, vie proste tie odborné veci. A ja by som bol potešený, keby to tak bolo a aby sme sa vedeli s pánom Oláhom dohodnúť. No. Sú nejaké otázky, prosím vás, dajte mi do chatu, ešte máme zo pár minút, aby sme si ich mohli. Gustav, kde a okolke budeš v Maďarsku na jednaní s partnermi? No, trošku som klamal, budeme na hranici, budeme v Komárne aj v Komárome. V nedeľu máme stretnutie. Dohodli sme sa, že buďte v niektorej reštaurácii v Komárome, alebo sa stretneme v Komárne v Pekle. To je taký penzión priamo na chodnici bývalej v Komárne. Takže tak. Ostatné osobne. Dobre, čiže ja som rád, že ste sa v Vojnom pošte zúčastnili dnešného technického webinára. Prosím vás, predávajte tieto informácie vašim spolupracovníkom do sietí. Nešírte informácie, ktoré nepočujete od nás, ako myslím od manažmentu. Informácie, ktoré nie sú oficiálne. Šírte informácie, ktoré máme my na stránke. Šírte informácie, ktoré si môžete prečítať na stránke pána Jurického alebo na stránke RSV. Nešírte rôzne také neoverené informácie, ako aj teraz po Facebooku bola informácia o prechode už na 14. etapu, takéto veci. Radšej zavolajte, alebo radšej sa spýtajte mailom, pošlite mi mail. Nerobí to proste dobrú krv. Ešte možno posledná informácia. Pamätáte sa, keď som rozposielal tie maily ohľadne hospodárskeho klubu, že tam tá anketa, kde
medzi kandidátov na prvenstvo, mimochodom medzi 10 osobnostiami celého sveta, bol zradený aj pán Junický, tak pán Junický vyhral. Samozrejme, vďaka vám, mám tam zo všetkých, dobre pamätám, okolo 33% hlasov, a druhý, myslím, to bol Jean de Gaulle, ten má 21%, už ako in memoria. Takže v decembri bude pánu Junickému odovzdaná cena, mierová cena z hospodárskeho klubu. Pokúsime sa ho priniesť alebo presvedčiť, aby prišiel tú cenu osobne prevziať sem na Slovensko. Samozrejme, opäť nezaručená informácia. Všetko robíme preto, aby sem prišiel, ale budeme nakoniec vidieť, nakoniec to stanovisko si povie on sám. Čiže ďakujem vám za vašu účasť. Budúci týždeň vo štvrtok asi nebudem môcť vysielať, lebo ak nebudem na ceste, tak akurát budem tak, že cestujem do Vietnamu. Ja sa dohodnem potom s Jožkom Illéšom, dám mu k dispozícii link a urobí on technický webinár. Čiže ďakujem za vašu účasť, prajem vám ešte príjemný večer dnes, no a veľa síl a chuti do ďalšej práce, lebo naozaj v tej práce je veľmi veľa. Všetko dobré.